máš diagnózu podnikateľ a žijete vo firme Človečinu, tak by sme ti chceli jednu aj darovať takouto formou. Jej. A ďakujeme ti, že si nás prijala. Ďakujem. Otázka znie, nositeľom akých hodnôt a princípov v podnikaní si? Na nástenke za tebou svieti papier so 6 hodnotami. Poviem iba 3. Prvá hodnota je toto. Ja skrátka musím mať úsmev na tvári. Chápem. Ja keď viem, že ten úsmev na tvári nemám, viem, že niečo je zle. Číslo 2, transparentnosť. U mňa je toto absolútne kľúčové. Hodnota číslo 3 je učiť sa. Ja som taký väčšiný learner. Aj by sme chceli v tejto šnúre našej pokračovať aj za firiem, ktoré majú takú tú ľudskosť a človečinu medzi priečkami v hodnotách, ktorú firmu možno ty vidíš, ktorú by si tak odnominovala. Keď sa spomenie, že človečina, fajn ľudia a perfektný výsledok, tak mi napadne najlepšia namingová agentúra na Slovensku, volá sa Go Big Name a sú to dvaja chalani, Tomáš Petrek a Mišo Pastier.